Takže čo ďalej ďalšieho videa, kde som sám. A je to server, ktorý vám nepoviem. A idem točiť paintball. Dáme probe join. No prebola, čo to robím. Probe join. Tak, budeme hrať. Vlastne za 6. Pekne. Za 6. Za 6 level. Dostanete ako keby shotgun, to je taká mutička, kamera, ktorá strieľa proste silne. Máme a vajce granát, to je ako knife, to je nožík, kus, vidíte to vajce buchlo. Siromat, no siro, hitmatejku, super, tuto, no super, niek siro, niek, sa i, o, znovu máme dal siro. Super lak, neviem vystreliť, neviem vystreliť, vystreliť. To nie je. Tak sa odpojím. Haha, ja mám všetky serény hidden. Haha. Moje heslo. Takže, čaute. Takže sa späť. A ideme. Dobre, join. A do popisku videa dám odkaz na jedného takého cheatera kanály a dajte mu dislajčky na jeho video jedno, dávajte mu dislajčky a žiadne lajkučky ani odberí. A tu je nejaký syro, vidíte, on má motičku, pekne ma zabil, to sa mi vôbec nepáči, takže ideme na ňo, ideme na ten kúku, kde sa tak nasere všetky, tak. Masérom s prváčením. Ideme. Tuto vlastne mi ukazuje levely. Ne, znova ma dal siro, ne. Za vajce si zoberieme. Vajce na neho použijeme, to je jasné, ne? To je siro. Zas tu schytím. Lag. Hej, kde je? No, skočil normálne. Kukus. Snoma ma dal. A ideme na neho. No hádam, že je obraz aj kvalita dobrá. Ideme. S knáfom. No super lak. Vôbec nie som dobrý, lebo mám lagy. Lagy, siro. Sira. A dám do povisku aj Sirov kanál, dávajme ti mu dislajčeky a žiadne odberočky, ani lajkočky, lebo to si on vôbec nezaslúži. Tak, dostal to. Aha. Teraz to dostal. Aha, Siro. Super, ideme. Up. Jump. Jump, jump. Jump. Na siro. No, hádam je zvuk, kvalita aj video v takom rozmere. Znova siro. Si to bude prdel, ne? Poď ma nemôže. No. Znova to spadne. What the fuck? Počkáme. Keď fanfare, čo? To je vážne úplne bas. Tak znova ideme a neukážu vám heslo, takže čaute. Takže som späť. Piu, piu, to je pekné. To je dobré. Join. Join, join. Baby, join.
dávajte syrový dislajčeky za to. To je vlastně kuzma. Ne, syro. No, vidíte, jak mi to dává, takže ho musíte vrátit za mě. Ty, oni jsou retardní, oni jdou na mě. Retardí, retardovaní. Oj. Dobré. Pak bych vstál. Mal jsem do něho granát. Granát. Koukou jsem se vyhněl granát. Tak, teda se schytal. Ty. To z toho lak, takže to je nefé. Saněráta. Počkej si dám. Těch šestky vám dám, lebo to jsou také. Tak aspoň na osmičku. Dobre. A. Ideme na to. Takže syrový debil. A tu máš tu musku šutuš. Tak to je. Tak je, znova to padá, ne. Veď. Tak se odhlásím. Znova prihlásím. Prepačte vážně za to. Takže čaute. Takže som späť, ideme znova. Prepačte vážně za to. Ideme. Syro. Ideme na ňo. Haha. Pak mi stál. Ideme. Nejaké... No. Tak, pekne dal som ho. Haha. Nechce byť spam. Nemám spam, ja nerobím spam. O čom to teda idú mluviť, tak... Akože, úplne... To skrýjeme, dobré. Tak to doskrýše. Tak, pěkně to dostal ten dezin, že čo, jak je. Na. Do pizdy. Ten syro je vážně úplně... Akože mi jebe. Mu jebe, alebo čo? Do pizdy. Pizdy. Já jsem ho dal najprv a on potom měl. Protože on asi granát dal. Do pizdy. It's a pizda. Dali jsme ho v pohodičke. It's a pizda. Pizda, it's a shit. Takže dávajte mu dislajky, mu nahekujte. A nejak mu dajte dole odbery. Aj syrový, aj Lukáš sa volá. Syro. To musíme viesť. Kukus. No úplne. Shotgun má. Tak. Aha. Tak. Tak oni sú dva na mňa. Sa niekto hodl, či čo? Tyjo, to sa má vážne sere. Skrýjeme. Prvá to je znova lak. To vidíte. Tak to bez znova sa vrátim. Login a hneď som späť. Som späť. Tak ideme znova. A znova.
Bože, prči, ideme na to znova. Predali sme ho. Šum, param. Rebek byl úspěšně umenován. Ticho ti mám z hlasko, super. Jdeme. To jsem sám. Paintball hrám, nebo hnímal jsem někoho, kdo chce a mal čas. To vezmeme do skrýše. Ne, odmada. To se mi vůbec nepočí. Nepočí. Přepračně. To znova lag, ne. No super, aspoň to nelágalo úplně. No super, to jsme to ani nebude zaživat a... No. Znova lák, tak se vrátím. A tam už to ukončíme. Fuhni. Takže já se loknem a jsem zpět. Jsem zpět. A jdeme na to. Pobočín. Znovu, dobré. Skočíme. Tak, schytal on. Aha. Jdeme s knifem, nebo to nám pridá žvala za jedno zabitie. Jdeme. Tak toto... Pekně, vidíte, mám dvě lovily z nula. To jsme ho dali tým knifem, takže... Ta výhoda velká. Kukuz. Kokos, no, znova. A on jsme sílo dlouho nezabil, to se mi páči. Aspoň, že to není sílo. Wow, naša. Ne, vidíte, znova lak. Tak se ukončíme v zádom. Alebo ne, že toto jde s tým. Nejde. Toto s lopatkou končíme. Takže čaute. Čaute.